Konečně. Míško, čau. Ahoj, Samuel. Tak rád tě vidím, taky jsem hladný. No jaký strhaný je ten Michal. Doufám, že teda to jedlo bude vypadat lepší. Ponúknite sa domácim. Čo už tu? Ďakujem krásne. Taverne, Čo je to Šokom? Lebo s nami nešiel, že veľmi akože neviem nič. Kde je Šoko? Šoko, bohužiaľ, nebude môcť prísť. Nám to bolo podozrivé tú hodinu a pol v tom aute, že tam není. Mám kolegov, ktorí meškajú, ale toto už je trošku moc, nie? Ja som myslela, že do poslednej chvíle aj Šoko nejak príde. Čo, liezol tú stenu opitý včera a je po ňom. Asi hej. A sa hanbí, čo? Myslí pozitívne. Šoko mi písal, ale chcel som, aby im to povedal on. Sám osobne. A okej. Okay. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Vítajte. Sú kasa mi kasa. Ako sa hovorí maďarčine. Tuto býva Miško v tejto chalupe? Ja môžem za neho piť zatiaľ. Aj za mňa, ale krásne vonia. To je výborné vínko, Miško. Kto ma pozná, vie, že ja len kvalitu. Od Bandyho. Červené víno bolo domáce. Povieme si o ňom viac. Vnútri. Poďte. Ty si o tom Šokovi fakt nič nepočula. Nemám páru, čo sa s ním vlastne stalo.